Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si ukážeme perfektnú pascu v budapeštianskom gambite. Vy, čo ma sledujete už dlhšie, viete, že budapeštianský gambit je môj obľúbený a už som na neho natočil zo pár videí, ale dneska som pre vás nachystal naozaj takú chuťovku, kde sa bude rozhodovať o tom, či si vezmeme dámu alebo dáme mata. To sú veľmi príjemné starosti. Pokiaľ sa vám páčia tieto videá, nezabudnite nechať like, dislike, komentár alebo odoberajte samozrejme tento kanál. Priatelia, poďme sa na to pozrieť v tomto otvorení, v tom budapešťanskom gambite. Tu trošku začína ten biely, povedzme, neštandardným spôsobom. Ja som na D2, ale je to kvôli tomu, že chystá buď C4 alebo E4, toto je taký jeho hlavný zámysel. No a budapešťanský gambit je postavený na tom, že čierny ide pešiakom Ečkovým dopredu a tak povediac ho úplne zadarmo obetuváva a ešte si nechá následne aj ohroziť jazdca, čo je naozaj také šokujúce, pokiaľ náhodou nehráte s nejakým expertom alebo odborníkom zrovna na budapešťanský gambit. Väčšina hráčov teda jednoducho toho pešiaka vezme, povie si, že fajn, mám pešiaka, ešte som ti ohrozila jazdca, čo je proste úplne extrémne výhodné za toho bieleho. No a vy, čo poznáte trošku budapešťanský gambit, viete, že ten jazdec ide na G4 a odtiaľ chce teda toho pešiaka si zobrať naspäť. A v zásade síly na šachovnici sa vyrovnajú a plus minus ten čierny trošku ako keby zjemní ten tlak toho bieleho v centre. Avšak ten biely si povie, a je to taký trošku veľmi nepríjemný, nechcem povedať, že ťah, ale povie si, že toho jazdca ja tu chcem odtiaľ hneď vyhnať. Proste je to také, keď hráte s nejakým hráčom, ktorý má doslova až takú zlosť v očiach niekedy a chce za každú cenu vám ukázať, ako vy slabo hráte, ako vám to nejde a že takéto blbosti tu ťaháte. A na just vám potiahne H3 ešte, aby zdôraznil to, že s tým jazdcom už zmiznete odtiaľto. No a vtedy si treba trošku akože pošúchať ruky a toho bieleho nepríjemne prekvapiť. Ak chcete porozmýšľať nad tým, ako toho bieleho dokážete prekvapiť, pauznite si teraz toto video a napíšte do komentáru, čo by ste zahrali. No a vy, pokiaľ už ste to aj napísali a viete asi, čo sa stane, alebo náhodou ste takí, že netrpezliví a chcete, aby sme si to spoločne pozreli, tak ten čierny v tejto chvíli ide jazdcom na E3, dokonca nevyhadzuje toho pešiaka na E5, ale napadol dámu. Napadol dámu a problém celej situácie je v tom, že tá dáma nemá kam odísť. To znamená, bielý čokoľvek spraví, tak čierny mu vezme dámu. No a ten bielý si povie, no tak ty si sa už úplne zbláznil, však ty mi dávaš ďalšieho jazdca navyše, pretože ja ti toho jazdca kľudne ako keby vyhodím a ty čo chceš pre Boha živého hrať, tak najprv si obetoval pešiaka, teraz ešte aj jazdca. No dámu ti samozrejme nedám, ale však čo ty chceš, čo ty tu chceš robiť? A bieli mu toho jazdca vyhodí. No ale teraz prichádza tá čerešnička na torte, čierny ide dámu dopredu, pretože ako všetci správne určite poznáte, treba v partii hľadať šachy a tento šach sa tu vyslovene núka, pretože biely má v tejto chvíli šach a má veľký problém, nakoľko kráľ nemôže nikde ustúpiť a do cesty môže dať už iba posledného jedného pešiaka, toho na G3, toho čierny úplne bez problémov, bez váhania vezme a máme na šachovnici jednoduchý, krásny šachmat v šiestom ťahu. Priatelia, ak náhodou teda, až som klepol do mikrofónu od vydrženia, pretože toto je naozaj veľmi pekná taká pasca, keď naozaj hráte s niekým, kto vám tako akože chce dokázať, že bože môj, čo tu hráte za blbosti a vyskakujete jazdcami a takto môžete trošku, by som povedal, že potrestať. Naozaj to H3 to je obrovská chyba a po jazdec E3 tomu bielemu buď vypadne sánka, lebo pochopí, že dostane mat, alebo sa teda zmierí s tým, že príde o dámu a vy partiu pohodlne vyhráte. Priatelia, ak sa vám tieto videá páčia, nezabudnite samozrejme dať like, dislike alebo komentár a samozrejme odoberať tento YouTube-ový kanál. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu a čauky mauky, moje meno je Mišík.